Samozrejme, že s tým zámerom, ktorý sme mali ísť do zápasu, tak ten sa nám veľmi dobre daril v úvodných minútach. Išli sme do vysokého pressingu, v držaní lopty, na lopte sme boli veľmi silní a samozrejme, že potom ten zápas ovplyvnili tie dva inkriminované momenty. Penálta, červená karta, druhá červená karta. Čiže toto som v mojej dlhodobej kariére zažil prvýkrát. V prvom polčase sme dostali dve červené karty. Takže samozrejme potom to bolo veľmi ťažké, ale som veľmi hrdý na všetkých chalanov, na celú kabinu, pretože na ihrisku nechali všetko a s takýmto odkazom musíme ísť aj do ďalších zápasov a tie body určite prídu. Tak nyní nastává prostor pro vaše dotazy. Poprosím vždycky položit dotaz do mikrofonu. Petr Mešera, Sport, zeptám se, pozitivum nějaký jste našel, to už se zmiňoval, je to třeba i to, že proti Jablonci, který hrál v 11, vy v 9, 2 góly jste dali, to je určitě něco, co teoreticky nebylo předpokládané, je to tak? Samozrejme, toto je len pozitívna vec a svedčí to o tom, že naozaj nedali sme hlavy dolu, ale bojovali sme ďalej, ako sme si povedali cez polčas v kabine, že na tom ihrisku necháme všetko a tak to aj bolo. A myslím si, že aj tí ľudia na konci zápasu to ocenili a hovorím, že takýmto prístupom a takýmto nasadením musíme ísť aj do ďalších zápasov a som o tom presvedčený, že budeme bodovať potom. Vyloučení a penalta. Čekal jste, že takhle to rozhodnutí může vyjít? Určite nie. Ako som spomínal, samozrejme, že to bol šok pre celé mužstvo. Penalta, červená karta, potom druhá červená karta. Čiže to bol naozaj veľký zásah do toho zápasu, pretože do toho sme mali, dá sa povedať, že priebeh pod našou kontrolou. Pri jednej príležitosti pre tou penaltou nás podržal Chulín, takže myslím si, že tam tá hra bola veľmi vyrovnaná, veľmi slušná z našej strany a hovorím, že všetko ovplyvnili tieto dva momenty. V jakým rozpoložení jste našel kabinu? Je tam třeba cítit to, že Dynamo je poslední, hlavy dole? Nie, práve naopak. Keď som prišiel do kabiny prvýkrát, tak na chalanov som videl veľké odhodlanie a nikto hlavu nemal dolu. Naozaj ten pozitívny duch v kabine je a všetci sme sa zhodli v tom, že keď odvedieme na ihrisku to, čo dnes a vyvarujeme sa tých zaváhaní, ktoré v tom zápase boli, tak naozaj to môže mať tú stúpajúcu tendenciu, v čo pevne verím. Poslední dotaz. Jak jste se cítil v té obraní čtveřici nebo i směrem dopředu ta spolupráce? Jak jste to vnímal? Tak dá sa povedať, že s chalanmi som bol týždeň, takže samozrejme, že na nový kolektív alebo na spoluhráčov si ešte zvykam, ale myslím si, že v zápase nebol s tým najmenší problém, pretože veľa vecí sme si v tréningoch prešli, takže v tomto som nevidel problém. Samozrejme, ako som už viackrát spomínal, ten priebeh zápasu poznačili tie dva inkriminované momenty, kedy už sa toľko nemôžete vysúvať dopredu a naozaj musíte myslieť viac na tú defenzívu, keď hráte o dvoch hráčov menej, takže vtedy do tej ofenzívy sa dostávate veľmi ťažko, ale myslím si, že je na čom stavať určite.